Historický región v najvýchodnejšej časti Slovenska, Zemplín, patrí medzi tie, ktoré mnohí ľudia nepoznajú. A pritom naozaj je čo ukazovať. Na jeho území sa nachádzajú i viaceré prírodné pamiatky či iné zaujímavosti, ktoré svojím významom alebo jedinečnosťou presahujú hranice regiónu, neraz aj štátu. Niektoré sú veľmi známe a vyhľadávané, iné zatiaľ akoby zabudnuté. Vyhorlad s typickou siluetou dvoch vrcholov a nadmorskou výškou 1076 metrov nad morom predstavuje výraznú dominantu sopečného pohoria Vyhorladské vrchy. Jeho vrcholové partie, odkiaľ sa ponúkajú nádherné výhľady pri dobrej viditeľnosti až do 4 štátov, sú porastené trávou, kríkmi a zakrpatenými stromami. Nachádzajú sa tu i zachované bukové pralesy, ktoré boli zapísané do zoznamu Svetového prírodného dedičstva UNESCO. Keďže Vyhorlad je súčasťou vojenského obvodu, na jeho vrchol nevedie žiadna oficiálna turistická značka. Na vzniku Snínského kameňa sa podieľala sopečná činnosť, jeho konečnú podobu však vymodeloval mráz a voda. Ide o chránený vyvrelinový andezitový útvar s nadmorskou výškou 1006 metrov nad morom, ktorý sa skladá z dvoch samostatných skalných brál. Veľkého Snínského kameňa a Malého Snínského kameňa. Turistický chodník od Morského oka tu bol vyznačený ešte koncom 19. storočia. Vrcholové časti tohto prírodného útvaru, odkiaľ je za priaznivého počasia nádherný panoramatický výhľad, sprístupňujú železné rebríky. Jazero Kotlík je najvyššie položený vo Vyhorladských vrchoch. Vzniklo zosuvom sopečných hornín. Zaberá plochu viac ako 1 hektár a má kolísavý stav vodnej hladiny, v posledných rokoch zvykne vysychať. Nachádzajú sa tu i viaceré menšie jazierka v rôznom štádiu zániku, zmenené na rašeliniská. Ďurová mláka, Hybkania, Postávka alebo Pod Trstím. Jazierko pri Beňatine je zaujímavé svojou tyrkysovou vodou a nevšednou skalnou scenériou. Ide o zatopený kameňolom, v stenách ktorého možno dodnes nájsť skameneliny drobných morských živočíchov a zaujímavo do červeno-hneda sfarbené obrazce. Jeden z nich pripomína mohutnú veľrybu. Po vrchole útesov vedie upravená vyhliadková trasa. Medzi menej známe lokality vo Vyhorladských vrchoch patria aj 2 rozľahlé výšinné hradiská. Starý koňuš s mohutným valovým opevnením je datovaný do bronzovej doby, neskôr ho využívali aj Slovania. Do včasného stredoveku archeológovia radia aj lokalitu Hradek nad Kusínom, pôvodne chránenú kamenno-zemným valom. Národná prírodná rezervácia Jovsianska hrabina, rozprestierajúca sa na južnom úpätí Vyhorladských vrchov, je jedinečná najmä najpočetnejším výskytom chránenej bledule jarnej karpatskej v rámci východného Slovenska. Na východnom okraji Jovsianskej hrabiny vyviera z umelo vyhlbeného vrtu minerálna voda, vôňou i chuťou podobná tej, ktorá vyteká z prameňa v sobraneckých kúpeľoch. Priepasťová jaskyňa Veľká Artajama blízko Brekovského hradu vznikla v prostredí vápencov. Ide o jeden z viacerých známych tunajších jaskinných útvarov. Na jej dne sa našli zvieracie i ľudské kosti.
Mestský park v Trebišove s rozlohou 62 hektárov patrí medzi najväčšie a najcennejšie historické parky anglického štýlu v strednej Európe. Nachádza sa tu i pamiatkovo chránené neogotické mauzóleum Andrášiovcov. V katastri obce Klin nad Bodrogom je situované najnižšie položené miesto na Slovensku. Vedľa kamenného stĺpu sa nachádzajú konzervované ruiny kostola z konca 13. storočia so samostatne stojacou zvonicou. Zemplín má naozaj čo ponúknuť. Jedinečné prírodné pamiatky aj iné zaujímavosti. Najlepšie je však osobne sa tu zastaviť. Jednoducho, Zemplín treba vidieť.